Takmer 200 rodičov sa so svojimi ratolestiami zúčastnilo pred pár dňami zápisu do predškolského zariadenia. My sme sa k tejto téme s našou kamerou ešte vrátili a práve teraz vám ponúkame dôležité informácie. Zápis detí do materskej školy pre nadchádzajúci školský rok prebiehal tentoraz v posunutom termíne, a to koncom apríla. Celkovo sa na zápis dostavilo zhruba toľko detí ako aj minulý rok a na základe návrhu riaditeľky materskej školy bude zriaďovateľ teraz posudzovať počet navrhnutých detí na prijatie a počet tried. Materská škola otvorí od septembra o jednu triedu naviac, a to na novom elokovanom pracovisku na Odborárskej ulici. Predpokladom je, že priestory pre druhú triedu počas letných prázdnin zrekonštruujeme a pripravíme na fungovanie tej druhej triedy. Ostatné elokované pracoviská materskej školy budú mať rovnaký počet tried ako v tomto školskom roku. Celkové žiadosti o prijatie bolo podaných 216, z toho materská škola navrhuje prijať 180 a ostáva ešte 36 žiadateľov, ktorých zrejme nebude možné uspokojiť, možno že časť z nich áno, ale ide všetko o deti mladšie ako 3 roky. V prípade, že kapacita niektorého pracoviska materskej školy nestačí uspokojiť záujem rodičov, budú prijímané deti v poradí, ako určuje zákon, respektíve interný predpis zriaďovateľa, ktorý bol vydaný pre materskú školu. Rodičia, ktorí spĺňajú podmienky a nezostáva pre ich dieťa miesto v konkrétnom elokovanom pracovisku, sa ponúka možnosť navštevovať tú materskú školu, ktorej kapacita nie je ešte obsadená. Prednosť majú zo zákona deti, ktoré sú jeden rok pred plnením povinnej školskej dochádzky, napríklad staršie deti pred mladšími. Zo zákona deti mladšie ako 3 roky sa môžu prijať do materskej školy, ak sú na to splnené podmienky, takže tie najmladšie deti, teda v rozpätí veku od 2 rokov do 3, tie musia dať prednosť deťom starším. Najväčší záujem prejavili rodičia o elokované pracoviská materskej školy na Poľovníckej a Kolárovej ulici. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.